On Saturday, Slovak Prime Minister Robert Fico made his first public appearance since a failed assassination attempt. Fico was seen delivering remarks at a public ceremony in the capital, Bratislava. He was shot 4 times while greeting supporters after a government meeting in May of this year. His attacker is now facing terrorism charges. Fico, a 4-time prime minister, returned to power after winning an election last September. Vážený pán prezident, vzácni hostia, drahé Slovenky a drahí Slováci, svätého Cyrila a Metoda vrátime tam, kam patria, sem na Devín. A preto som veľmi rád, myslím si, že sa všetci musíme zamyslieť nad tým, čo sa dnes deje na Slovensku a čo sa dnes deje v Európe. My sme dokonca kritizovaní aj za to, že máme jednoznačný názor na potrebu mierového riešenia vojnového konfliktu na Ukrajine. Mimochodom, prepáčte mi za úprimnosť, chcem vysloviť obdiv maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi za to, že neváhal a išiel aj do Kyjeva, aj do Moskvy. Keby mi to môj zdravotný stav umožňoval, veľmi rád by som sa k nemu pripojil. Mierových rokovaní, mierových iniciatív nie je, opakujem, nie je nikdy dosť.